Viaceré slovenské médiá mali či majú problémy pri vyváženom zostavovaní politických diskusí a spravodajstva. Vo viacerých z nich preto dochádza k personálnym zmenám. Najviditeľnejšie sa problém prejavil v najsledovanejšej televízii. Nesúhlas zamestnancov so zmenami možno očakávať aj v RTVS. Hrozí médiám urbanizácia a čo to vlastne je? Kto komu kradne médiá? Politici občanom, novinári majiteľom? Opýtam sa Eduarda Chmelára a Reného Paráka. Pekári a cukrári upozorňujú, že môže dôjsť ku skokovému zvýšeniu cien potravín. Podľa nich to spôsobí rozhodnutie Európskej komisie, ktorá odpustenie časti odvodov ponechala iba pre poľnohospodárov. Okoľko môže zrásť cena chleba, odpovie Milan Lapšanský. Ja sa volám Peter Bielik. Vítajte pri sledovaní Témy dňa na Teatri. Od atentátu na premiéra Roberta Fica uplynuli takmer 2 týždne. Politici vyzývajú na upokojenie Slovenska. Spoločnú reč pritom mnohí nájsť nevedia. Podľa prezidentky bude najdôležitejší postoj Roberta Fica. Odborníci hovoria, že situácia v spoločnosti sa aktuálne podobá tej z obdobia covidu. Na začiatku pandémie si ľudia začali výrazným spôsobom pomáhať a následne potom začali na seba útočiť. A obávam sa toho, že v prípade, ak si nebudeme my ako spoločnosť brať z takýchto emocionálne vypetých situácií formu ponaučenia v ten efekt na nás, z pozitívneho uhla pohľadu to bude mať doslova krátkodobý. Nálady spoločnosti sú stále podľa mňa veľmi napäté. To znamená, že ani 2 týždne po atentáte neprišlo k niečomu, čo by sme mohli nazvať nejakým konsenzom politického spektra. Myslím, že tak, ako to bolo predtým, tak je to aj teraz. Nemáme nejaké obavy alebo niečo, ale stále v rovnakom. Ja si stále myslím, že násilie plodí násilie. Podľa mňa je to tu dosť také na hrany teraz, lebo dve strany sa bijú medzi sebou, takže je to tu také. Podľa mňa toho bude viacej. Psychickej pohode ľudí neprispievajú ani niektorí politici, hoci vyzývajú na ústretovosť, do vlastných kruhov sa odmietajú pozrieť. Bohužiaľ, takéto očakávanie, možno ktoré by smerovalo k tomu väčšiemu konsenzu alebo nejakú zmiereniu spoločnosti, bolo, že politici budú vedieť sadnúť za jeden stôl, čo sa nepodarilo. Keďže v súčasnosti nevidíme náznaky toho, že by sa mal nejaký okrúhly stôl konať, neskôr on politici mať nebudú záujem, pretože život prinesie iné prioritnejšie témy. Prezidentka Zuzana Čaputová vyslala v tejto súvislosti jasný odkaz. Bude dôležité, akým spôsobom sa k tomu pán premiér Fico postaví. Kedy sa premiér prvýkrát po atentáte prihovorí ľuďom, zatiaľ známe nie je, aj keď sa jeho zdravotný stav zlepšuje. Nikola Detáriová, Teatri. No a nervozita v našej spoločnosti sa prejavuje už aj v slovenských médiách. Ja som veľmi rád, že k tejto téme prijali pozvanie páni Eduard Chmelár a René Parák. Vítajte u nás. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Páni, naozaj tá polarizácia našej spoločnosti nám škodí, nie je na nič dobrá. Budeme musieť, ako som už hovoril v predchádzajúcich reláciách, každý ustúpiť niekoľko krokov naspäť a zhodnotiť, ako sme k tomu dospeli a prípadne ako z toho von. Dnes sa budeme rozprávať o médiách. Tam je pomerne veľká nervozita vo viacerých z nich. Dochádza k personálnym zmenám a aj k istej dramaturgickej núdzi, keďže majú problém viaceré médiá s pomerne vyváženým a pluralitným zložením jednotlivých debát. Hodnotíte napríklad vývoj v nasledovanejšej televízii Markíza ako samostatnú záležitosť tejto televízie alebo ako súčasť nejakého širšieho vývoja v našich médiách, napríklad v súvislosti s RTVS, pán Chmelár? Rozhodne to treba vnímať v širšom kontexte a keď ste hovorili o nejakej sebereflexii, tak rád by som upozornil, že ani novinári jej neboli schopní. To prvé vyhlásenie šéf-redaktorov ma doslova šokovalo, keď vyzvali politikov, aby nešírili nenávisť. Nič o sebe, nejaké priznanie podielu si viny alebo nejakej zodpovednosti tam nebolo. A proste to je kameň úrazu, aj čo sa týka pohľadu obyvateľstva na prácu médií. Totiž toto, čo robia dnes novinári, a to je jedno, či sa to týka alebo Markízy alebo RTVS, myslím si, že preceňujú jednu vec. Preceňujú svoje miesto v spoločnosti. Dnes už nie sú 90. roky a dnes ich verejnosť tak nepodrží ako vtedy, pretože im už nedôverujú tak ako vtedy. To je dosť zásadná vec a keď novinári nezačnú od tohto, tak to s týmto segmentom spoločnosti pôjde dolu vodou. Ja sa páči.
Ja súhlasím s vami, že je to širšia vec určite a podľa mňa začalo to hlavne vytvorením tzv. Nepriateľských médií terajšej koalície, a to boli Aktuality, Enko, Smečko, Televízia Markíza. Jednoznačne bojkotovanie týchto televízií, nekomunikácia, dokonca komunikácia hrubým spôsobom. Pamätáme si ministerku kultúry, akým spôsobom komunikovala, či už na svojich tlačových konferenciách, alebo v rámci individuálnych rozhovorov s týmito médiami. A to je napríklad človek, ktorý by mal nejakým spôsobom bdieť nad pluralitou médií a takisto nad nejakou rovnováhou v mediálnom priestore, keďže práve ministerstvo kultúry navrhuje mediálne zákony. Takže ja som presvedčený, že áno, toto je vyvrcholenie toho, akým spôsobom bola nastavená komunikácia s médiami, serióznymi médiami na trhu, len preto, pretože mali kritickejší názor. To je tá urbanizácia? Dá sa to zahrnúť pod tento pojem? Pán Kolár sa hlasil prvý? Určite nie. Ako začnem teda od konca, tento pojem je čistý blud. Ako ten, kto s tým pojmom vyšiel, by mal vysvetliť, čo to je, pretože tu nevytvárame nejakú jednotnú holdingovú štruktúru, ako v Maďarsku. Treba rozumieť tomu pojmu, ako fungujú médiá v Maďarsku, kde sú na čele médií proste ľudia blízki Viktorovi Orbánovi, ak nie jeho kamaráti. Tu sa nič také nechystá. To je prvá vec. Čiže toto určite sa nedá porovnávať. Druhá vec, ale treba povedať, že tento problém sa samozrejme nezačal za tejto vlády. Veď táto vláda nezakazuje žiadne médiá, ako tá bývalá, ktorá vypínala weby protiústavne, a ešte nedávno bývalý minister obrany Naď sa sťažoval alebo nadával pánovi Sulíkovi, že keby neboli proti tomu, aby sa to vrátilo späť, tak dnes by možno tá situácia nebola taká, dnes by nevyhral Fico, čo je úplne mimo reality. Proste ten problém s neobjektivitou a s nevyváženosťou médií je tu dlhodobý, ale samozrejme, že je to veľmi krehká pôda, lebo na jednej strane politici majú vždy tendenciu zneužívať túto vec. Na druhej strane tí novinári, viete, poviem vám to na tomto konkrétnom prípade s moderátorom Kovačičom, pretože včera, alebo dnes to bolo, už strácam pojem o čase, som zaznamenal podporný list tých odbojných redaktorov RTVS, na čele ktorých stojí redaktor Miro Frind, že tu ide o slobodu médií a že stoja plne na jeho strane. Ten istý Miro Frind pred niekoľkými rokmi písal, neviem ako to nazvať, či udavacký list alebo ohováracký list na vtedajšieho šéfredaktora Vahrama Čuguriana, a kde sa nepriamo prihováral za to, aby bol odvolaný, lebo podľa neho nezvládol tú funkciu odborne a ľudsky. A celý problém bol v tom, že Vahran Čugurian v jednej relácii pripustil názor Jána Čarnogurského. Pripomínam, tam nebol sám Čarnogurský, tam boli traja ľudia, pričom tam vadil práve ten názor Čarnogurského. Dobre, takže čiže vy tvrdíte, že to sú politické a neodborné výhrady, ktoré tam existujú? Jednoznačne tu nejde o slobodu médií. Mimochodom, k tomuto pojmu by som sa rád vrátil ešte, ale jednoducho tu jednoznačne ide o politicky motivované akcie a výsledkom čoho je, že médiá hlavného prúdu bohužiaľ ovláda len jedna názorová skupina, ktorá nekorešponduje, povedzme, s názormi väčšinového obyvateľstva. Ďakujem pekne. Pán Barak? Ja by som možno ešte len zareagoval na toho Vahrana Čuguriana. Jednoznačne a bolo odbornou verejnosťou aj odborníkmi a takisto komisiou, ktorá neskôr vyberala nového generálneho riaditeľa, povedané, že teda pán Rezník spolu s pánom Čugurianom nezvládli tieto vyvážené spravodajstvo, čo sa týka RTVS, a takisto to priniesli do spravodajstva RTVS a takisto do rôznych funkcií a redakcií ľudí, ktorí sú z dezinfoscény, čo nemajú absolútne čo robiť. A ja rozumiem, že sa možno niekomu nepáči, že nebol, by som povedal, že pripustený proputinovský a proruský názor pána Čarnogurského, ale teda, pardon, myslím, že už sme sa posunuli niekam inám a vidíme vlastne, kam putinovský režim zašiel, a nemusím snad zdôrazňovať to, že
urbanizácia neznamená len štrukturálne zmeny alebo majiteľské zmeny, znamená hlavne stratu kritického spravodajstva a kritických relácií. To znamená bojkotom vládnej garnitúry, ktorá momentálne bojkotuje relácie, ktoré sa im nepáčia, pretože sa v nich kladú príliš kritické otázky. Jednoducho strácajú tie médiá ako keby na význame, postupne ustupujú, chcú si ponechať nejaký svoj priestor a strácajú sa kritické relácie, podobne ako to bolo v politike. Teatri opustili vlastne Rasto Eliev, Richard Dierer, z Jojky odišla redaktorka Janka Kristianko Dybáková a tak ďalej. Teraz je ďalšia relácia Na telo v ohrození. Čiže to treba na pravú mieru, lebo u nás tá relácia zostala, v Jojke bola úplne zrušená. Akože vážte slova, keď hovoríte o odbornej verejnosti. Lebo, bola to komisia, ktorá bola zložená z odborníkov vrátane generálneho riaditeľa Českej televízie, ktorá má podstatne lepšie renomé. Môžete ma nechať, teraz hovorím ja. Dovolíte, ja som vás celý čas počúval, tak ak sa tu nemáme prekrikovať, tak nejaké pravidlá by ste mali dodržiavať aj vy. Ja sa považujem tiež za súčasť odbornej obce a verte mi, že tých odborníkov je ďaleko viac ako nejaká vybraná ideologická skupinka. Zasa nevnášajme tu takéto veci, pretože ten spor je čisto politický. Vy sám vyberáte mená nejakých redaktorov. Ja som vám tu spomínul pána Čuguriana. Napokon touto vašou logikou by som musel povedať, že aj odchod Nora Dolinského bol nejaká politická záležitosť, ale vy mi poviete, to je iné, pretože len zástupcovia vašej ideologickej skupinky sú tu diskriminovaní. Proste to je od A po Z hlúposť. Jednu vec musím sa ostro ohradiť, prosím vás. Toto, čo je za slovník, že zástupca dezinfoscény, to bol bývalý premiér. A ja si vás nedovolím urážať, že vy ste nejaký pomýlený hoaxer z nejakej liberálnej alebo neviem akej skupinky. Demokracia je o tom, že vy nemusíte súhlasiť s tým človekom, ale jednoducho zastupuje nejakú relevantnú skupinu. Myslíte pána Čarnogórskeho? Okay. Nie len pán, ale aj jeho. Jednoducho problém je, že práve takíto ľudia začali všetky ostatné názory nálepkovať. To je dezinfoscéna, to sú konšpirátori. Povedzte jednu konkrétnu vec. Pretože inak je to naozaj, to vaše správanie je nedemokratické, pretože celý problém je práve v takomto správaní týchto odbojných redaktorov, ktorí sa búria proti tomu, že by mali iné názory zaznieť vo verejnom priestore. A prosím vás, čo je to za demokraciu bez iných názorov? Pán Párak bude chcieť reagovať, alebo? Demokracia, ktorá jednoznačne popiera akékoľvek proputinovské názory, ktorá jednoznačne popiera, že a snad nemyslíte vážne, že sa tu naozaj teraz budeme baviť o tom, že či pán Čarnogórsky má pravdu alebo nemá pravdu v tom, že Rusko je agresor. Takže Rusko je agresor, Rusko začalo vojnu, nie je to žiadna operácia, Rusko je agresor. Ale a basta, ja s vami, je to. Ale ja a jednoducho, pán Čarnogórsky tvrdí opak. Ale ja s vami v tomto napríklad súhlasím, môžem, ale jednoducho, akým právom si vy osobujete právo hovoriť, že vy máte pravdu a tento človek nemá právo vstupovať do verejného priestoru. V opačnom garde. Vy zastupujete ako strana najmä podnikateľov, tých, ktorí vytvárajú pracovné miesta. V tejto veci zastupujete odbory. V ktoré veci zastupujeme odbory? Čo sa týka Markízy, čo sa týka RTVS, pre RTVS ste chceli robiť demonstráciu, to je už viac menej nejaké koordinačné centrum a odborová organizácia, ktorá ich je tam niekoľko. Takisto v Markíze sa teraz vytvorili odbory. Či len vám to bude sedieť ako do imidžu firmy, ktorá zastupuje podnikateľov, pretože ak budete potom vysvetľovať tým svojim podporovateľom, že teda je správne, ak sa niekto uzurpuje právo a moc, a teraz to hovorím nadnesene a všeobecne, a vo výrobnom procese si vyrobí niečo, čo sa páči jemu, a nie to, čo mal vyrobiť. Je to veľmi zaujímavé, vyrobiť, pán Bielik, že teda odpovedáte za mňa, ale ste povedali, že zastupujeme odbory a že naša firma, no neviem aká. No v tejto zastupujete odbory. Máme stranu, nie firmu, ale teda v každom prípade nezastupujeme odbory. Napríklad, čo sa týka RTVS, jednoznačne zastupujeme, aby
funkčnosť verejnoprávneho média, to nie je predsa názor odborov, to je názor IBU, nadnárodnej organizácie, ktoré združuje všetky verejnoprávne médiá v Európe. To je jednoducho odborová organizácia. Áno, samozrejme je tam odborová organizácia, podobne ako rôzne iných inštitúcia. Ale teraz v reakcii na tie pripravované zmeny takisto tam aj vzniklo koordinačné centrum. Ale čo to má spoločne s tým, že my bránime verejnoprávne médium? Ten postup je tam ako veľmi, veľmi podobný. To znamená, ako svojim podporovateľom vysvetlíte, že takúto rebeliu, lebo dneska to tak bolo ako vzbúra, dokonca čo sa týka Markízy, aj v titulkoch našich veľkých denníkov, ako vysvetlíte svojim podporovateľom, že teda takéto niečo podporíte, čo aj v ich firmách a veľkých podnikoch? Takže, ja by som sa vrátil úplne na začiatok k tomu, že vlastne, čo mala byť asi otázka, čo si myslím teda o tom, čo sa stalo v televízii Markíza. Ja by som veľmi nerád vstupoval do pracovnoprávnych vzťahov. Ja predpokladám, že pán Kovačič veľmi vedel, že hráva bank, že hrá hru, jednoducho, ktorá ide proti nejakým pracovnoprávnym pravidlám, ktoré má dohodnuté on ako zamestnanec. To znamená, že my tak môžeme hodnotiť jeho odvahu, že to urobil, neurobil. V každom prípade ja sa neodvážujem súhlasiť s tým, že to, čo urobil, je nejaký návod, ako majú pracovať moderátori alebo redaktori v médiách a akým spôsobom majú konať tak, že vlastne porušujú v podstate pravidlá svojho zamestnávateľa. Čiže v podstate zase na druhej strane by som si len dovolil nesúhlasiť s tým, čo vy sa mi tu snažíte podsunúť. My nie sme žiadna strana, ktorá podporuje odbory a tak ďalej, ale jednoducho jednoznačne podporujeme liberálne prostredie, slobodné prostredie a slobodné médiá. To je v prvom rade. A teraz, keďže sa bavíme aj o spomínanej Markíze, tak samotná Markíza v podstate, tak ako som už spomenul, podlieha nejakým tlakom, ktoré sú spojené napríklad s bojkotom vládnej garnitúry, ktorá jednoducho odmieta chodiť do ich relácií. Dobre, skúsil som to teda opačným gardem. Ďakujem pekne za korektný prístup. Pán Chmár, s vami to skúsim tiež v opačnom garde. Vy ste známi svojim logickým rozmýšľaním. Tak skúste logicky zdôvodniť, že niekto, kto vlastní televíziu, zrazu zruší svoju najpopulárnejšiu a najpozeranejšiu reláciu. Čo to je za logiku? No, neviem, či bola najsledovanejšia, lebo v poslednom čase mala problémy so sledovanosťou. To je podobne ako prípad s pani Dybákovou, ktorú jednoducho zrušili preto, lebo sa na to už nikto nepozeral. Dobre, nepozerajme sa ale, na posledné časti, ale áno, určite dlhodobo to bola najsledovanejšia. Pozrite sa, ten problém s médiami na Slovensku, ja to poviem otvorene, nie je v tom, že by tu niekto ohrozoval slobodu. Ten problém je v tom, že médiá sú zväčša závislé od nejakého reklamného koláča, ktoré dostávajú aj čiastočne z eurofondov. A mne sa nepáči, že médiá sa tu vždy správajú tak, že vždy zacítia, keď sa otáča moc a sú tej moci mierne, povedzme, naklonené. Tak to bolo aj za minulej vlády, tak to bolo tu vždy. To nie je nejaké špecifikum. Preto hovorím, že tento narratív, ktorý tu predstavuje pán kolega, je falošný. Že sa tu zrazu ohrozuje nejaká sloboda pre Boha. Kde boli tí ľudia, keď sa nevpúšťali inen? Prečo by niekto rušil svoju najsledovanejšiu reláciu? Má predsa sledovanosť, na základe ktorej sa práve tvorí ten koláč a dostáva z toho reklamného koláča viac peniazy. Možno preto, aby dodržiaval zákon, lebo viete, ten problém je, že tu sa nedodržiavajú zákony. V prípade RTVS je to zákon o RTVS, ale aj zákon o mediálnych službách. A keď sa jednoducho do toho niekto obuje, tak z toho môžu byť prirodzene konsekvencie. Celý problém je v tom, viete, ja nemám rád floskuly. A aby sme sa tu bavili spôsobom, ako hovorí pán kolega, že my bránime verejnoprávnosť. Prosím vás pekne, v čom? Chápete obsah toho pojmu? Čo to znamená? Čítali ste zákon o RTVS paragraf 3, ktorý hovorí, aké má byť to vysielanie? Pluralitné, rôznorodé, objektívne a tak ďalej. A povedzte mi, čo majú robiť tí ľudia z manažmentu, keď sa jednoznačne porušuje zákon a keď je problém pre tých ľudí, ktorí tam dnes tvoria tú publicistiku, prizvať tam iné názory a prizvanie niekoho iného nazývajú ohrozením slobody médií. Veď je to čistý blud.
Dobre, pán Polák. Povedzte mi, pán Chmelár, koľkokrát za posledných 7 mesiacov porušila RTVS zákon? Z čoho vznikla, dajme tomu, sankcia Rady pre mediálne služby? Mimoriadne veľakrát. Mimoriadne veľakrát. Povedzte mi jedenkrát a konkrétny, ktorý krát. Ja vám poviem večera, večera s Havranom, poviem vám a relácia pani Ostrihoňovej, ktorá odišla. A nie je to pravda. Za posledných 7 mesiacov prišlo jednému jedinému vážnemu porušeniu, a to v prípade pána Hegera, vystúpenia pána Hegera, za čo dostala RTVS pokarhanie. Ani nedostala finančnú sankciu. Klamete. Vy tu prenose klamete, tarate, nezmysly, nemáte. Ja si vyprosím od vás, aby ste na mňa kričali a rozprávali tu nezmysly. Takže položili ste otázku, pán Chmelár odpovedal. Poprvé, vy sa zaštičujete niečím, čo nemá žiadnu relevanciu, pretože zákon o médiách, ja som už dlhodobo hovoril, že problém nie je ani tak v zákone o RTVS, že treba zmeniť zákon o mediálnych službách, pretože činnosť Rady pre mediálne služby je fakticky ochromená. Ja mám vlastnú skúsenosť s tým a mediálnu legislatívu poznám veľmi dobre, keď zjavné porušenie zákona táto rada ignorovala. Menovali ste tam nejaké relácie večeru s Havranom, zrejme silnú zostavu? Silná zostava bola preboha, veď to až do očí bije, to boli len progresívni zástupcovia, z ktorých si pani Ostrihoňová vychovávala spolupracovníkov. Nebolo tam pluralitné podľa vás zastúpenie, tak ako to má byť? Hej? Jednoznačne, nehovoriac o tom, akým spôsobom odišla z tej relácie do politiky. Viete, keby ste to urobili u vás, že SMS-kou oznámite deň pred výrobou, že odchádzate, tak asi vás budú hnať a žiadať nejaké konsekvencie. Proste Vy, pán kolega, môžeme sa rozprávať o tom, kto tu nerozumie veciam. Veľmi rád sa s vami o tom pobavím. Ale vy ste tu predviedli jedno politické divadlo, ktoré nerešpektuje fakty. Žiadne divadlo. Ja som len povedal, fakty. Koľkokrát reálne Rada pre mediálne služby konštatovala... Ak mi budete skákať do reči, tak ja mám aj silnejší hlas. Pán Chmelár, upokojte sa. Úplne najsilnejší hlas tu mám ja, ďakujem pekne. No tak ako upokojte ho, lebo takto ja sa s ním nebudem prekrikovať. Všetci sa upokojíme a bude to úplne super. Ďakujem. Nech sa páči, pán Parag reaguje. Čiže, opäť opakujem. Ale ja som nedokončil. Ja som to tak rozhodol. Nech sa páči. No. Takže, opäť to zopakujem. Pre všetkých už som to tu spomínal aj minule, keď som tu bol s pánom Jariabkom. V podstate, naozaj reálne, Rada pre mediálne služby z asi celkovo 400 prípadov alebo 270 prípadov za tých 7 mesiacov konštatovala asi 40 prípadov porušenia mala 40 prípadov porušenia, ktoré im nahlásili v podstate ľudia. Toto nemá význam. Ja vás tu hovorím konkrétne veci, aby sa správate ako gangster, ktorého žiadny gangster. Vy klamete jednoducho. Vy jednoducho ale klamete. Ja hovoríte, že porušenie zákona a porušenie zákona. Tu sa ďalej nedostaneme. Šetrite s tým slovom klamete. Tu sa ďalej nedostaneme. Jeden jediný prípad. Nebuďte drzí. Dobre, pani. Tak hovorte fakty. A teraz už oči na mňa. Teraz ďakujem pekne, oči na mňa. To ste si vysvetlili. A poďme ďalej, respektíve poďme sa pozrieť ďalej. Čo tam môže nastať v tých médiách? V RTVS sme tam videli podpisovú akciu okolo 1000 ľudí. Dnes sme videli, čo sa týka Markízy, podpisovú akciu asi stovky ľudí, čo je samozrejme istá množina ľudí, ktorí môžu mať zásadný vplyv na vysielanie, na to, či vôbec nejaké vysielanie bude a tak ďalej. Vidíte už za horizont tých udalostí, čo sa teda môže udiať? Mali sme tu v roku 1998 istú situáciu 10 dní pred voľbami parlamentnými. Teraz máme koľko pár dní? Do 8. júna, keď budú voľby do Európskeho parlamentu. To by som príliš nespájal s eurovoľbami, ale je jasné, že redaktori sa chcú pokúsiť o niečo podobné ako v 90. tomu 8. Teda už sa vyhrážajú štrajkom a podobne, ale povedal som vám na začiatku, že podľa môjho názoru to tento raz nebude mať taký efekt, lebo nemajú niečo podstatné a to je podpora verejnosti. Pretože ľudia sú dlhodobo nespokojní s tým, ako fungujú médiá, že tam nezaznieva ich názor a proste keď takúto jednoduchú vec tu niekto nechápe, tak sa správa ako fanatik. Pretože podstatou demokracie je diskusia. Rôznorodá diskusia. Proste vy nemáte oprávnenie hovoriť ľuďom, čo si majú myslieť, čo je pravda. To nechajte na nich. Vy im máte dať taký dostatok
informácií, aby sa oni mohli kompetentne rozhodnúť. To je celý problém. Takže aj keď si zapnete televízor a uvidíte tam monoskop na jednej aj druhej stanici, vás to nejako nevyruší. Predpokladáte, že sa to nejako vyrieši? Ako, nie, že mňa to nevyruší, ale uvedomujú si tí ľudia, napríklad aj čo sa týka týchto politických diskusí, že ich pozerá čoraz menej ľudí. A prečo? Pretože ľuďom nič nedávajú. Sú to len hádky, ktoré neprispívajú k riešeniu, len k takýmto pocitom, že sa tu niektorí začnú robiť svaly a stavať do nejakej pozície, že druhého utlčú silnými slovami. Mhm. Ale máme hovoriť argumenty, a tých argumentov tam zaznieva čoraz menej. A plus hovorím, že je to naozaj ten moderátor. To, žiaden moderátor nemôže byť bez názoru. To je hlúposť. Áno, ale nemá ho prejavovať vo vysielaní. Rozumiem. No, ďakujem pekne. Tiež som chodil na žurnalistiku. Počkajte, nechcel som povedať len už to. Len ja musím tiež dodržať proporcionalitu, aby ste mali obidvaja rovnaký priestor. Čo sa týka toho posledného vývoju v súvislosti s RTVS, tie zmeny v zákone prešli prvým čítaním a rozhorol sa konflikt medzi radou, teda predsedom, pánom Galom a riaditeľom RTVS Machajom. Tam vidíte, alebo sa snažíte pozerať tiež za horizont tých súčasných udalostí a vidíte tam nejaký zámer? Ja by som sa ešte vrátil možno k tomu 98., kedy som bol zhodou okolností zamestnanec televízie Markíza, kedy som jednoducho bol priamo pri tom, keď vlastne prišli ľudia brániť svoju televíziu, keď tam bolo 60,000 ľudí na tom poli a tak ďalej. A naozaj reálne aj všetci zamestnanci sa postavili za svoju televíziu. Ja by som nechcel teraz nejakým spôsobom znevažovať to, že či sa udeje to isté alebo neudeje to isté. Predpokladám, že áno, máte pravdu, je to iná situácia, je iná spoločnosť, iným spôsobom vníma aj tie médiá, či už je to pozitívne alebo negatívne, ale ťažko momentálne predpokladať, že aký bude ďalší vývoj. Ja predpokladám, že či už zamestnanci v televízii Markíza alebo zamestnanci RTVS zvažujú momentálne všetky svoje legálne kroky, ktoré môžu urobiť. Čo sa týka rady, bol som zhodou okolností priamo na tej rade, ktorej inkriminovanej, kde vlastne prišlo k tomu konfliktu medzi predsedom rady a generálnym riaditeľom RTVS. Na mňa jediná vec, ktorá bola veľmi závažná a absolútne nerozumiem jej, prečo sa udialo, bolo, že vlastne právny názor, ktorý tam prezentoval predseda rady, mal už od januára, ale prezentoval ho vlastne po tom, čo prešiel zákon o RTVS prvým čítaním, čo pravdepodobne prejde aj druhým čítaním. Nevidím ja momentálne nejaké možnosti, ktoré by zabránili vládnej koalícii si odsúhlasiť tento zákon. To znamená, že pre mňa bolo absolútne nepochopiteľné, prečo práve teraz prišla rada. Tým podpisovým akciám, tým slovám o hrozecom štrajku v RTV, si myslíte, že koalícia sa teda nezabrzdí a pôjde aj cez takéto minové pole? Bolo by to veľmi pekné, keby sa niečo také udialo, ale ja to teda nepredpokladám. Jednu vec, keď spomíname radu RTVS, ja si myslím, že ľudia sa obídu aj bez takýchto interpretácií. Ja odporúčam každému, aby si pozrel zápisnice rady RTVS, lebo tam nájdu tú podstatu, v čom je problém. A to nie je len posledné zasadnutie, to je proste dlhodobá vec, na ktorú upozorňuje rada RTVS, kde sú problémy verejnoprávnej inštitúcie. A tam jednoducho potom budú možno aj iní rozumieť viac tomu, čo sa deje. Pretože určite vládna koalícia neustúpi z toho základného požiadavku, že to vysielanie musí byť zabezpečené v zmysle zákona. Druhá vec je, že samozrejme každá strana to môže preháňať. Tak, ako sa preháňa v tých vyjadreniach urbanizácia a divne, mali ste tu predsedu SAS, ktorý hovoril o totalite. To už je, ako povedal by som, prípad pre psychoanalytika, nie politického analytika. Ale tam treba hľadať spôsob, ako sa môže jedna aj druhá strana dohodnúť. Pretože aj tu, keď hovoríme o spoločenskom zmieri, tak zmier medzi politikmi a novinármi môže nastať len tak, že obidve tie tábory pochopia istým spôsobom, o čo tej
druhej ide a prispôsobia sa tomu, respektíve nájdu spoločnú reč. Politici potrebujú mať jednoducho priestor. Nie vlastniť, nie kontrolovať tie médiá, ale potrebujú mať priestor. Novinári zasa potrebujú slobodu. Mimochodom, keď hovoríme o tých novinároch a o tých odboroch, tak nie je to tak trošku smiešne, lebo oni mali možnosť vyriešiť si tento problém v roku 2008. Pamätáte sa, keď sa prijímal tlačový zákon a čo sa robilo? No. Vybielovali sa strany. Moment, len vtedy novinári kopali za vydavateľov. Nemali žiadne požiadavky, tak ako napríklad v susednom Rakúsku, kde si vydobili redakčným štatútom nezávislosť. Rozumiem. Teraz sa bijú nemáme o niečo. Nemáme ani funkčné organizácie, ktoré by nás zastupovali a tak ďalej. To je samozrejme pravda. Páni, budem musieť končiť. Ešte váš čas, nech sa páči. Tak ja by som v podstate len zareagoval vlastne na toto, čo na túto debatu. Jednoznačne som presvedčený, že treba brániť slobodu médií na Slovensku. Súhlasím s tým, že treba ju brániť naozaj spôsobom, aby sme nenarušovali tzv. Zmier, alebo aby sme jednoducho neprehlbovali tú devastačnú polarizáciu spoločnosti, ale to znamená, že takisto potrebujeme hrdé kritické médiá a musíme nejakým spôsobom aj prejavovať svoj vlastný názor, ktoré prejavujú svoj vlastný názor taktiež. To znamená, prepáčte, pán... Áno. Prosím, prepáčte. Takže vyjadrujem absolútnu podporu novinárom, ktorí jednoducho robia svoju robotu aj v týchto ťažších podmienkach. Naozaj momentálne čelia nenávisti, čelia výhražkám, čelia rôznym spôsobom ohrozovania ich osoby a tak ďalej. A napriek tomu vlastne ďalej pracujú a ďalej sa snažia prinášať kritické spravodajstvo. Dobre, uvidíme, ako sa situácia vyvinie. Jednu vetu terminologickú, ktorú som vám slúbil z začiatku. Neexistuje žiaden právne záväzný dokument, ani medzinárodnoprávne, ktorý by stanovoval niečo ako slobodu médií. Ľudským právom je sloboda prejavu. To ľudia, nie novinári. Ľudia majú právo na informácie, byť informovaní a informovať. Máme európsky akt o slobode médií. A ten je veľmi jasne. Ja som hovoril ľudskoprávne. Počúvajte ma, keď sa do toho nerozumiete. Ľudskoprávne, rozumiete? Nepoďme už, prosím, príliš do hĺbky, pretože... Proste ľudia majú právo, ľudia majú právo a to ich právo je narúšané, nie právo novinárov. My sa ho snažíme naplňať, tak ako vieme v relácii Téma dňa. Pani, veľmi pekne ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas. Ďakujem. Lidl má každý deň nízke ceny. Preto už od pondelka Miva arašidové chrumky iba 39 centov. Pivo Kozel, Šariš alebo Gambrinus len 42 centov za kus pri kúpe 20 kusov z Lidl Plus. A naviac Ariel prací tekutý gel, prášok alebo kapsuly iba 17,99. Lidl je líder nízkych cien a obchod s najlepšími cenami na Slovensku. Lidl. Správna voľba. Dámy a páni, v druhej časti dnešnej relácie je našim hosťom Milan Lapšanský, ktorý je predsedom a prezidentom zväzu, Slovenského zväzu pekárov, cukrárov a cestovinárov. Vítajte u nás. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer. Ďakujem pekne za pozvanie. Pán Lapšanský, vidíme v headlinovom titulku pomerne hrozivú informáciu. Hrozí skokový rast cien potravín, toto nepočúvame radi. Z akého dôvodu niečo také hovoríte? Ani my to nepočúvame radi. Treba na úvod povedať, že v roku 2023, keď kulminovali ceny potravín, tak vtedajšia opozícia, súčasná koalícia, prišla s legislatívnym riešením problému, a to zavedením tzv. Odvodovej úľavy. Vtedy cez Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, cez zákon o sociálnom poistení, pripravili mechanizmus finančný, ktorý kompenzoval záťaž pre všetkých výrobcov čerstvých potravín, ktorí väčšinu svojho pracovného času realizujú v noci, cez sviatky a soboty, nedele. V skrátenej forme teda mali odpustené odvody. Presne tak. Presne tak. Čo vlastne spôsobilo, že tie finančné kalkulácie a odbytové ceny nerástli, ale stabilizovali sa. Tým pádom slovenský spotrebiteľ mal možnosť nakupovať za konsolidované ceny, ktoré nerástli. Žiaľ, predchádzajúcich dňov sme sa dozvedeli, že Európska komisia
odporúčila, respektíve prikázala, že tento odvodový bonus nebude môcť byť vyplácaný pre potravinárov. No a vďaka Európskej komisii vlastne ceny potravín raz budú práve kvôli tomu, že tie osobné náklady budú stále vyššie a vyššie. Tu by som rád zdôraznil, že pokiaľ sa týka pekárenského sektora, my až 80% práce vykonávame práve cez soboty, nedele, piatky, v noci, respektíve cez štátne sviatky. A tie náklady personálne tvoria v našich kalkuláciách od 45 do 50%. Čiže je to podstatná položka pri tvorbe našich odbytových cien. Aby sme mali tie rohličky zvlášte vypečené, ako sa hovorí v klasickej rozprávke. Áno, tie chceme všetci skoro ráno mať. To znamená, my musíme pracovať v noci, aby boli ráno čerstvé na pulte. Musíme si ale vysvetliť ešte raz, k čomu vlastne došlo. Lebo ak som vás správne počúval, a tak som si to aj pamätal, tie odvodové prázdniny, dá sa povedať, udelila našim potravinárom naša vláda. Presne tak. Teraz príde Európska komisia a zruší to. Necelkom rozumiem, prečo. Dane a odvody sú ešte stále našou výsostnou záležitosťou aj v Európskej únii. Pre nás je to tiež nepochopiteľné a berieme to ako neospravedlteľný a neakceptovateľný zásah do toho, čo slovenská vláda pripravila, pretože tak, ako ste správne uviedli, tie finančné prostriedky pochádzajú zo slovenského štátneho rozpočtu a mali slúžiť na to, aby spotrebiteľ nemal vyššie a vysoké ceny potravín. Čiže tá kompenzácia bola vyslovene žiadaná celospoločensky. Zaujímavosťou je, že tí, ktorí v tých prvopočiatkoch neboli cieľovými príjimateľmi tejto odvodovej úľavy, a to poľnohospodári, tí ostali schválení. To znamená, pre nich tie odvodové úľavy ďalej platia. Čo je také úsmevné, v každom prípade neakceptovateľné, a my budeme musieť nájsť s pánom ministrom pôdohospodárstva a s pánom ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny nejaké priateľné riešenie veľmi rýchlo, pretože od 1.7. hrozí úprava cien. Ja si myslím osobne, že to je aj nutnosť, respektíve očakávaný krok, pretože nie sú dostatočné zdroje u našich výrobcov na to, aby takú nákladovú položku sanovali. Takže aké ceny máme očakávať od júla? Máte už nejaké kalkulácie na konkrétne produkty? Máme 521 členov, každý má úplne iné vnútorné kalkulácie a samozrejme sú konkurentmi, čiže ťažko rozprávať nejaké všeobecné dáta. V každom prípade môj osobný názor je, že úprave cien... Ale tu ide mandatórne výdavky, tie máte rovnaké, či je to práca v nedeľu, či je to práca v noci. Tam sa asi veľmi neodlišujú. Tá skladba tých smien je rôzna, samozrejme, a líši sa od toho, či rozprávame o nejakej priemyselnej pekárni, respektíve o remeselnej, počte zamestnancov a tak ďalej. Možno v tom percentuálnom vyjadrení by to bolo možné po nejakej analýze spraviť, ale z pochopiteľných príčin my to robiť nemôžeme. A celkovo tá suma sa dá vyrátať, že okolo peňazí ide? Áno, podľa našich analytikov poškodený sektor pekárenský bude zhruba o 20 miliónov eur. Treba si uvedomiť, že pekári tvoria až 1/3 všetkých zamestnancov, ktorí pracujú v potravinárskom priemysle, a preto tá suma bude značná. No, tam je otázka samozrejme a bude asi smerovať aj k vláde Slovenskej republiky, čo s tým, či je naozaj až tak veľmi záväzné to, čo rozhodla Európska komisia, aj keď ide o peniaze z nášho štátneho rozpočtu. Percentuálne ste sa zaoberali aj tým možným skokom, čo sa týka všetkých teda potravín, kde by to mohlo nastať? Mali sme tu ešte rok dozadu pomaly 15% infláciu, tak vysoko asi nepôjdeme, že? Môj osobný názor, že sa budeme blížiť jednocifernej inflácii, respektíve rastu cien, a postihne to komplet celý sektor potravinárstva, nie len pekárov, cukrárov, cestovinárov, ale všetkých, ktorí vyrábajú čerstvé potraviny. Čiže do tejto kategórie môžeme zaradiť aj mliekárov, respektíve mesiarov. No a ten citeľný dosah na ten trh bude. Napriek tomu, že sa tešíme, že niektoré položky alebo komodity na trhu klesajú, predsa len ten personálny náklad je gro tých všetkých nákladov, a tento neočakávaný krok Európskej komisie vlastne spôsobí ďalšie zvyšovanie cien. Už odhliadnúť od toho, že máme nedostatok pracovníkov a že tlak na rast miest je značný a musí sa realizovať, pretože neudržíme zamestnanosť, ktorú potrebujeme pre pravidelnú výrobu. No ešte máte aj silnú domácu konkurenciu v podobe našich gazdiniek, ktoré sú skvelé vo vypekaní koláčikov a cukroviniek. Milujeme ich za to. To je výborná vec. Na druhej strane
ak to prerastie isté množstvo, tak už môžu vám robiť istú konkurenciu. Už ste to vyrátali, že koľko sa takto u nás vyrobí za kúskou? Máme skvelých analytikov a žiaľ, dostali sme sa k dátam, ktoré hovoria o tom, že až 70% všetkých zákuskov, koláčov, všetkých sladkostí sa realizuje v tzv. Šedej zóne a tí nelegálni podnikatelia prekročili už všetky červené čiare, ktoré tu môžu byť postavené. A škoda pre Slovenskú republiku je viac než 12 miliónov eur. Za takúto drobnosť človek by si povedal, že však to nevadí. Mhm. V každom prípade máme mesta, napríklad na mesto, kde je 60 nelegálnych podnikateľov, alebo Nové Mesto nad Váhom 30. A ja sa teším z toho, že sme našli spoločnú reč s pánom ministrom Takáčom a sme zrealizovali v úvode tohto roka spoločné stretnutie ministerstva vnútra, finančnej správy, štátnej veterinárnej potravinovej správy a hygienikov. A sme našli nejaký mechanizmus na to, aby sme týchto nelegálnych čiernych podnikateľov vedeli eliminovať. V každom prípade my máme záujem, aby rozšírili naše rady, aby si prevádzky zoficiálnili alebo podnikali tak, ako morálka a legislatíva káže, lebo si myslíme, že nie je normálne, aby my sme sa všetci skladali na to, že niekto po pivniciach, po garážach alebo po prenajatých bytoch pečie, predáva a spotrebuje energiu, elektrickú alebo plyn, ktorú my všetci dotujeme. To je pravda a samozrejme, pokiaľ tá prevádzka nie je legálna, tak sa s tým musí niečo urobiť. Na druhej strane, čudujete sa, keď majú taký, povedzme, informačný support, ako sa dneska hovorí, tú podporu v podobe relácie pečie celé Slovensko a podobne. Myslíte si, že toto prispieva aj vášmu biznisu? Už teda nehovoriac o tom, v akej kondícii sú Slováci a či tu už nenabiehame na ten americký konzumný štýl, ktorý zo sebou prináša nejakú obezitu a tak ďalej? My sa z toho úprimne tešíme, pretože tých cukrárov je stále viac a viac a všetci tí, ktorí niečo dosiahli, povedzme, na tom mediálnom poli, si tie prevádzky zoficiálnili, respektíve ich oficiálne už majú. A my dneska môžeme hovoriť o tom, že my sa dorovnávame na Michelinovskú úroveň. Keby sme išli len do Liptovského Mikuláša, tak tam máme skvelého cukrára. Nesmieme menovať, samozrejme. Ale my sme už dávno tam, kde Európa je. A tí všetci, ktorí majú záľubu v takomto špičkovom vytváraní zákuskov alebo sladkosti všeobecne, tak nerozmýšľajú spôsobom ako niektorí čierni podnikatelia, ktorí sa skrývajú za anonymné niky a posielajú zákusky kuriérmi, ktorých auta nie sú schválené na prevoz potravín a dneska bolo 28 stupňov, nech v tých autách mali 60. Tak ako je to normálne, aby zákazník ohrozoval svoje vlastné zdravie, zdravie svojich blízkych, len preto, aby podľahol nejakej tej reklame, že nakupuje domáce, alebo od babičky, alebo tradičné. Lebo tu nie je otázka, koľko to stojí, pretože väčšinou tieto nelegálne výrobne predávajú výrazne drahšie ako oficiálne cukrárne. Čiže nie je to otázka peňazí alebo šetrenia, hej? Je tam tá vôňa, že je to od babičky. Áno, máme ten pocit, že je to skvelé a nevadí nám, alebo teda nevedeli sme možno o tom, že všetky tie farby a figurky, respektíve polegy sú nakúpené niekde z AliExpressu z Číny a nevadí. No. Hlavne, že to vyzerá pekne. No. Pritom tá kontrola, ešte to by som rád podotkol, je veľmi dôležitá, lebo v Slovenskej republike je na vysokej úrovni a myslím si, že zdravie by malo byť na prvom mieste. No plus ešte ďalší faktor sa pridal a to sú predčasné odchody do dôchodku. Ako vám to ovplyvnilo vaše personálne zásoby? To bol ďalší klinec do nášho podnikania. To, čo vymyslel pán Milan Krajniak, bývalý minister práce, sociálnych vecí a rodiny, my považujeme za vyslovene populistické riešenie, predvolebné, pretože nebolo odkonzultované ani so sektorovými radami, ani s odborníkmi z praxe a spôsobilo úbytok zamestnancov v priemysle o 50 000 zamestnancov. My dneska máme obrovský problém sanovať niektoré výrobné smeny a dodávať v objemoch, ktoré boli naši zákazníci zvyklí. Takže v závere roka, keď napríklad došlo k tým chrypkovým ochoreniam, tak my sme nemali smeny na to, aby sme štandardne vedeli dodávať. A museli sme redukovať sortiment, respektíve sme nové objednávky museli odmietať. Mm. Teraz sa situácia nezmenila. Samozrejme tých... Tí ľudia sa už nevrátia, čo odišli. Áno, presne tak. To boli tí dlhoroční odborníci, tí fachmáni, tí majstri, majstrov.
A dnes získať nového zamestnanca je obrovský problém, napriek tomu, že sme upravovali výšku miest. A poviem len taký príklad z praxe. Máme pekáreň, ktorá v minulom roku prijala 197 zamestnancov a 196 z tej pekárne odišlo. Čiže tá fluktuácia je ohromná a vlastne ten personál, ten stav, ktorý my potrebujeme, nie je stabilný. Čiže bude to do budúcnosti určite veľký problém. No a ten investičný dlh, ktorý potravinárstvo má, bude treba nejakým spôsobom doháňať, lebo riešením je semiautomatizácia alebo robotizácia výroby. Iným spôsobom nebudeme vedieť riešiť plynulé zásobovanie Slovenska. To ranné vstávanie je naozaj určite náročné, alebo tie nočné smeny, ktoré musíte absolvovať tak, aby naozaj sme dostali to najčerstvejšie pečivo ráno na stôl, tak verím, že sa vám to podarí prekonať. Veľmi pekne vám ďakujem, pán Lapšanský, za to, že ste nám prišli poinformovať o tejto situácii. Príjemný večer. Príjemný večer. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktoré ste nám dnes večer venovali. Budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Dovidenia.